Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Dovolte mi, aby som vás všetkých pozdravil, ešte raz dobrý deň všetkým. Privítal na dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva, ktoré som volal, s uvedeným programom, ktorý máte, ktorý vám bol zaslaný v materiáloch. Doplnený o jeden bod, poprosím vás, doplňte si tam bod číslo 5, prevody nehnuteľnosti pred bodom rôzne, to znamená doplňte si a ostatné si posúňte. Prevody nehnuteľnosti je nakoniec majetko mesta, pretože tento bod sme zaradili na základe rokovania Mestskej rady, aby sme skutočne na tom ďalšom zastupiteľstve nemali strašne veľa tých v tomto bode prerokovaných žiadostí, tak sme ho zaradili s tým, že nejedná sa o nič nové, o čom by ste nevedeli, to znamená, že aby to nemalo nejaký vplyv na vyjadrovanie alebo posúdenie odporúčení jednotlivých komisí. To znamená, aby ten rokovací poriadok, ten štandard sme si dodržali. Je to taká vec, ktorej sa budete schopní vyjadriť aj dnes na rokovaní zastupiteľstva. Takže preto sme ho tam zaradili, lebo skutočne tento bod býva najbohatší vždy pri štandardných rokovaniach mestského zastupiteľstva. Hlavným dôvodom tohto zvolania boli schválenia spolufinancovania pri žiadosti o nenávratný finančný príspevok, to je v tom bode 3, no a taktiež bod 2, predĺženie žiadosti na financovanie na kompostovanie. To znamená, že máme tam toto a samozrejme ešte zmena rozpočtu, takže aby sme to mali aj vykryté. Takže, kolegyne, kolegovia, máte niekto niečo na doplnenie k programu, ktorý vám odporúčila na dnešné rokovanie Mestská rada na včerajšom rokovaní, teda doplnenie o bod číslo 5, prevody nehnuteľnosti? Máte ešte niekto niečo na doplnenie? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na rokovania dnešného zastupiteľstva, tak ako som predniesol ten návrh programu. Hlasujeme. Ďakujem. A ešte. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pre vašu informáciu, dvaja z poslancov sú ospravedlnení, pán poslanec Válo, pani poslankyňa Richterová, takže neprítomný zatiaľ jeden, sme uznášenia schopní, takže predpokladám, že pravdepodobne sa zastaví. Takže budeme pokračovať v rokovaní procedurálnymi otázkami v bode číslo 1 a to je komisie, schválenie komisie a to je schválenie návrhu komisie, jej zloženie návrhom v takomto zložení je to pani poslankyňa Budnická ako predsednička návrhovej komisie, pani poslankyňa Šurková a pán poslanec Štefanča ako členovia tejto komisie. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku, iný návrh? Nie, nechám teda hlasovať o zložení návrhovej komisie, tak ako som predniesol návrh, hlasujem o zložení návrhovej komisie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Štandardne vždy ten prvý je ako predseda, tí sú členovia. Prejdeme k návrhu na zloženie mandátovej komisie na dnešnom zastupiteľstve. Mandátová komisia, pani viceprimátorka inžinierka Kazimírová, pán poslanec inžinier Zliechovec a pani poslankyňa Hricová ako členovia. Poprosím vás, máte niekto iný návrh alebo dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať zloženie mandátovej komisie, tak ako som predniesol, poprosím hlasovať o mandátovej. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dnes na dnešnom zastupiteľstve určím za zapisovateľku slečnú Sašášku Veroniku Adamcovú a za overovateľku zápisnicu pani poslankyňu Vavrovú. Ešte z obligátnych procedurálnych vecí chcem sa opýtať pani poslankyňa ako overovateľka zápisnice. Bola podpísaná z ostatného zastupiteľstva zápisnica z rokovania. Zápisnica bola podpísaná bez výhrad. Ďakujem pekne. Takže
Máme všetky veci za sebou, aby sme mohli dnes rokovať. Prejdeme teda k bodu číslo 2. Je to predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok o odsúhlasenie financovania projektu domáce kompostovanie predchádzanie vzniku biologicky rozložiteľného komunálneho odpadu v meste Žarnovica. Tento materiál predkladá pani prednostka, nech sa páči. Ďakujem. Máme záver predložiť, teda podať projekt na domáce kompostovanie. Je to v rámci výzvy operačného programu Kvalita životného prostredia. Cieľom je zakúpiť kompostéry pre domácnosti, teda pre rodinné domy, a to s cieľom znížiť vlastne náklady na odpady, najmä na skládkovanie odpadov, čiže s cieľom, aby zelený biologicky rozložiteľný odpad nekončil na skládke komunálneho odpadu. Ide o to, že v rodinných domoch by sme poskytli kompostéry nakúpené z tohto projektu a tie jednotlivé domácnosti by kompostovali v týchto kompostéroch všetok biologicky rozložiteľný odpad a nezaťažovali by vlastne verejné priestranstva týmto odpadom. To znamená, že by mestskému podniku Zúžier nevznikali náklady na jeho zber. Kompost, ktorý by vznikol, by vlastne domácnosti použili doma, vo svojej domácnosti, na hnojení a podobne. No, ak ešte by som mohla povedať, takýto projekt sme už podávali, ale z iného zdroja, bolo to z Envirofondu, kedy nám nebol schválený, tým, že robili sme prieskum medzi občanmi a až 90% z oslovených občanov malo záujem o takýto komposter, tak z toho dôvodu sme sa rozhodli vlastne využiť túto výzvu a takýto projekt podať. Myslím si, že je to všetko. Dobre, ďakujem pekne. Máte nejaký dotaz k tomuto? Ale už ja len v krátkosti pripomeniem to, že skutočne raz sme schvaľovali takýto projekt, že sme zvažovali, že či budeme zvážať takýto biologicky tzv. Hnedými nádobami, ale väčší komfort vychádzal nám z toho pre obyvateľov, že teda aby si sami organizovali, aby to nemuseli mať nejakých režimov, byť závislí na odvezenie, že sa jednoducho zakúpia kompostéry. Stanovila sa tam nejaká výmera pre, ja neviem, objem takéhoto odpadu, ktorý môže vzniknúť, to znamená, stanovili sa tie záhrady, ktoré sú, to sa vyťahlo presne, tak ako si poprehlasovali v daňových priznaniach vlastníkov rodinných domov, to znamená, tá metráž sa stanovila tam, podľa toho aj litráž týchto jednotlivých kompostérov, to sú kritériá v samotnom tom projekte presne stanovené, to znamená, že koľko asi vzniká takéhoto odpadu z jedného ára, takéhoto pozemku. Samozrejme, hovorím, ešte raz sme vlastne zopakovali takúto výzvu na takýto projekt, ale z iného zdroja na spolufinancovanie. Bude to vlastne len spolufinancovanie štandardnými 5%, to znamená, že v tejto časti by sme mohli mať zabezpečenú formu predchádzaniu vzniku takéhoto odpadu s tým, že vlastne tento odpad by bol recyklovaný samotnými tými pôvodcami, to znamená, že pri údržbe kosení tých svojich záhrad alebo zelených plôch v blízkosti svojich obytných budov a rodinných domov. Takže z mojej strany všetko, nech sa páči, pýtajte sa k tomuto projektu. My sme to už vlastne len zopakovali, tento projekt, akorát je to z iného zdroja na financovanie zo štruktúrálneho fondu. Pokiaľ teda nie sú nejaké zvlášť pripomienky alebo dotazy, môžem uzavrieť k tomuto diskusiu. Pokiaľ áno, nechám teda hlasovať návod na uznesenie, tak ako máte predložené v materiáloch, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok v rámci výzvy operačný program Kvalita životného prostredia za účelom realizácie projektu domáce kompostovanie a predchádzanie vzniku biologického rozloženia odpadu. Poprosím, hlasujem o tomto uznesení. Ďakujem. Nikto sa nedržal, nikto nie je proti. Ďakujem veľmi pekne, prejdeme teda k ďalšiemu bodu. A je to bod číslo 3. Taktiež je to bod, ktorého obsahom je prerokovanie žiadosti o nenávratný finančný príspevok a odsúhlasenie financovania projektu regenerácie vnútrobloku sídliska v meste Žarnovica.
Sú to nová vec, v minulosti sa o tom uvažovalo, potom tieto výzvy boli zase zastavené, pretože sa nevedelo zadefinovať, čo je vnútroblok, čo nie je vnútroblok, ako my by sme to vedeli využiť. Dnes už teda sme odkomunikovali aj s riadcim orgánom, že teda áno, ten vnútroblok splňa nejaké kritériá, aj ten, ktorý je vytipovaný v našom sídlisku. Takže veľmi radi by sme sa uchádzali o takéto finančné prostriedky zo štrukturálnych fondov, čo by mohli skvalitniť život obyvateľov nášho mesta, hlavne teda v časti komplexnej bytovej výstavby, pretože takéto projekty určite tam budú vítané. A samozrejme, pokiaľ mesto bude spolufinancovať len 5%, je to stále výhodné riešenie. Žiaľ, teda urbanisticky máme tak riešené sídlisko, že zatiaľ teda nám vychádza podľa tých kritérií len jeden vnútroblok, máte to naznačené na tej schéme, takže budeme sa uchádzať o takýto projekt. Takže prerokovali sme to aj na mestskej rade, mestská rada taktiež odporúčila s takýmto návrhom schváliť zastupiteľstvo. Takže otváram tomto bodu diskusiu, nech sa páči. Máte materiál, všetko, ako sú to veľmi, nech sa páči vám poslám všetko. Ďakujem za slovo, ak som sa chcel opýtať, čiže len táto časť spĺňa to kritérium ako vnútrovo ostatné časti sídliska alebo tak? Spĺňali by, ale budú vystavené výstavbe, že? Lebo napríklad, ak sme rozhodli minule o výstavbe nového nájomného bytového domu, tak už to, čo v blízkosti toho by spĺňalo podmienky pre vnútroblok, tak nebudeme riešiť teraz, keďže to bude zaťažené tou výstavbou. A ďalší vnútroblok, ktorý je ohraničený tými starými bytovkami a bytovým domom, tuším 877 a CBAčkou, to sa ešte bude riešiť tak komplexnejšie, takže zatiaľ by sme nešli do úpravy zelení, keď ešte tam nie je vyriešená oprava, parkovanie, možno verejné osvetlenie v takom širšom rozsahu, takže nakoniec porady a z vyhodnotenia všetkých tých... Aj dotazov s riadiacim orgánom, s oddelením výstavby, na to mal komunikovať s riadiacim orgánom pán inžinier Kôbka, takže po odkonzultovaní toto spĺňa. Spĺňal by aj ten posledný, teda ten vzdialený vnútroblok, čo je smerom k cintorínu, kde je tá nová výstavba, ale vzhľadom, že sa nám predpokladá nová výstavba teraz, tak jednoducho by sa nám mohlo stať, že touto výstavbou by bol strašne skomplikovaný tento projekt. Možno, že by nám ani neschválili, pretože by sme vynaložili na to peniaze aspoň na skrácené projektové dokumentácie. No a to, čo už bolo povedané, tak aj to v ďalšom prípade, že jednoducho tá cesta pravdepodobne my budeme musieť riešiť komplexnejšie, to sú tie 4 staré bytovky, ako sme sa tu rozprávali, a či chceme alebo nechceme, ale tá cesta sa stáva jednou z dosných komunikácií na sídlisku, takže ten projekt budeme musieť riešiť komplexnejšie. Ako vyriešime rozšírenie tejto komunikácie, ako vyriešime parkovanie pri tých bytových domov, lebo začali tak nejak tak svojvoľne tam parkovať tí ľudia, takže my sami budeme musieť najprv vyriešiť tam pohyb motorizovaných a peších, a potom vlastne tieto vnútrobloky sú len takým doplnkom aj v tých blokoch, to znamená nejaký mobiliár, niečo pre deti, také oddychové zóny. Takže skôr na tento problém sme narazili pri tých 4 bytových domoch, ktoré tam sú. Takže asi tak nám to vyšlo, aj hovorím skutočne aj odkomunikovaní s riadiacim orgánom, najmenšie nejaké výhrady, aby sme si neobhájili tento projekt, by boli v tomto riešení. Dobre, ešte nejaký dotaz? Pokiaľ nie, poprosím vás, teda nechám hlasovať. To návrh na uznesenie, ktoré odporúčala mestská rada zastupiteľstvo v takomto znení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje za a predloženie žiadosti o nenávratný finančný prostriedok, za B, zabezpečenie realizácie projektu a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 4. Je to zmena rozpočtu. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem. V nadväznosti teda na tieto dva predchádzajúce body rokovania je potrebné upraviť rozpočet na tento rok
a to o spolufinancovanie na uvedené projekty. Na projekt domáce kompostovanie v čiastke 8 000 eur a na projekt regenerácia vnútroblokov na čiastke 3 000 eur. Použili by sa na to finančné prostriedky z predchádzajúcich rokov. Všetko. Ďakujem. Všetko, pani Budica. Ďakujem pekne. K tej zmene rozpočtu sú tam veci, ktoré sme schválili, pani Budica viac menej to doplnila, takže nech sa páči, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, ja končím teda rozpravu návrh tohto uznesenia a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 6/2017 tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme návrh na toto uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto neproti. Prejdeme teda k ďalšiemu bodu, ktorý bol schválený na dnešnom rokovaní a sú to prevody nehnuteľnosti a nakladanie z majetku mesta. V materiáloch mali pôvodné. Áno, bez. Áno, materiáloch. Áno. Čo sa týka tohto bodu, tak bod 5.1, tam bola žiadosť spoločnosti, hovorím Slovenská akciová spoločnosť, metodová 8. Táto žiadosť sa týkala ich nejakých podmienok, ktoré boli predtým už schválené vami v uznesení, ktoré pre nich boli neakceptovateľné a samozrejme, že dávali si také podmienky, ktoré uviedli v tej svojej žiadosti. Ja si myslím, že naše uznesenie, ktoré ste prijali, respektíve uznesenie mestského zastupiteľstva, ktoré bolo schválené, bolo legitímne, bolo zákonné a mestská rada opäť odporúčila neakceptovať žiadosť, respektíve požiadavky zo stanoviska tejto firmy ako žiadateľa firmy Orange Slovensko AS, pretože z môjho pohľadu a teda aj ostatných, ktorí sa vyjadrili na rokovanie mestskej rady, tieto podmienky nie sú akceptovateľné, alebo respektíve nie sú dôvodné, prečo by sme menili a prečo by som nás aj ja mal presviečať o tom, aby ste zmenili to uznesenie, ktoré už raz bolo schválené. Takže nech sa páči, k tomuto materiálu chcete sa niekto vyjadriť? No tak. Tam máte akurát po rokovaní mestskej rady sa zmenila tá forma nesúhlasu. V prvom rade mestské zastupiteľstvo neschvaľuje ďalšie podmienky, to je tá zmena spoločnosti Orange Slovensko, asi si pozriete na to display, lebo to už bola taká formalita oproti tomu, čo bolo pôvodne pripravené na uznesenie. To znamená, že len iné znenie a iný spôsob vyjadrenia toho nesúhlasu, takže uznesenie by bolo v tomto zmysle, že neschváluje ďalšie podmienky spoločnosti Orange, uvedené v jej stanovisku a schváluje teda výšku jednorazového odpory. Tak ako stanovené, respektíve ako ste vy prerokovali, odporúčili, schválili na rokovanie mestského zastupiteľstva. Dobre? Máte niekto niečo k tomuto návrhu na uznesenie? Otváram teda rozpravu, nech sa páči, chcete sa k tomu vyjadriť. Z môjho pohľadu skutočne nevidím vôbec dôvod. Oni stále sa všetci oháňajú verejným záujmom. Myslím si, že takáto verejná sieť je dneska tak v dispozícii. To znamená, že to kritérium, ktoré stále oni operujú, že to je verejný záujem. Áno, pokiaľ by tam tí obyvateľia doteraz nemali
možnosť takejto verejnej siete a pripojiť sa k nej. A áno, súhlasím, dá sa to považovať za verejný záujem, pretože tej verejnosti by sa to malo umožniť. Ale toto je vedľa mňa už komerčný záujem. A ešte, aby si komerčná spoločnosť skládla takéto tvrdé podmienky, že dokonca si ešte bude od nás požadovať finančné plnenie za priloženie, teda pripokladku toho kábla, ktorý by sme chceli, alebo teda chráničky, ktorú by sme chceli využiť v prípade, keby sme rekonštruovali naše rozvody pre verejné osvetlenie, tak to už je ako dosť divné. Takže, ale stále sa opierajú, že on teda vo verejnom záujme, áno. Takže môžeme sa o tom dohadovať, čo je verejný záujem. Oni túto formulku, dá sa povedať, z môjho pohľadu dosť často používajú, ale nemyslím si, že to má oporu v tom vyjadrení slovnom verejným záujmom. Dobre, ja by som k tomuto všetko. Máte vy niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo za prvé teda neschvaľuje ďalšie podmienky. Berie na vedomie stavenisko firmy tej a tej, Orange, ako je uvedené návrhu. Poprosím vás, hlasujeme všetci. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal. Za ďalšie k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje ďalšie podmienky spoločnosti Orange, uvedené v jej stanovisku spracovanom pánom Ľubošom Petrovičom veci určenia podmienok územnému konaniu stavby prípojka verejnej elektronickej komunikačnej siete Orange Slovensko AS. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tretie uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje výšku jednorázovej odplaty za zaťaženie mestských pozemkov vecným bremenom stavbou dvojbodka prípojka verejnej elektronickej komunikačnej siete Orange Slovensko vytravila mesta výške 5 eur za každý aj začatý bežný meter elektronickej komunikačnej siete. Poprosím vám, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie bol. Ja len na doplnenie, že keby sme mali takýchto žiadateľov vo verejnom záujme ďalších 8, tak my už ani nepostavíme jeden strop na verejné osvetlenie, čo by sme museli rešpektovať, tak ako sa oni ohradzovali v tom písomnom stanovisku, že musíme im vyhovieť. Je to na vás, ako vy sa rozhodnete. A keď to schválite, ja to musím akceptovať, ale respektíve, keď neschválite, oni to tiež musia akceptovať, respektíve. Je to na mňa. Ďakujem pekne. Prešli sme teda k tomu, k tej ďalšej časti bodu 5 a to je, ja by som vás už len informatívne, pretože ten bod 5 sme mali aj druhú žiadosť a bola to žiadosť od firmy Energy Age. Vzhľadom na to, že na rokovaní mestskej rady nemali členov mestskej rady pripomienky k tomu, aby zásadne sa nesúhlasilo s touto žiadosťou, respektíve poprosím na tú štúdiu, alebo teda skôr katastrálnu mapu. Áno. A potom prejdeme k tomu. Nemáme? No. Tak, aby ste sa vedeli možno zorientovať. Dobre, toto je ono. Stačí. Viete, katastrálna mapa zároveň. No, ja sa vrátim k tomu, aby ste sa dostali do obrazu. Firma Energy Age má záujem vybudovať nájomné bývanie pre svojich zamestnancov o firme, ktoré, kde teda nadiaľa dožuje tie výrobné priestory, Lareal Bielaj Predlek, a má záujem teda nájomné bývanie zabezpečuje formou rodinných domov. A vytipovali si lokalitu, je to vlastne na konci ulici Slobody a aby vás to nejako nezmietlo, tak toto je cesta, ktorá momentálne teraz tam je, asi takto je tá cesta.
tu asi niekde v týchto miestach je naša terajšia skladka biologického zložiteľa odpadu, v týchto miestach, aby ste vedeli. Toto je vlastne to staré smetisko a toto je koniec Kukučinky a toto je momentálny koniec ulice Slobody. S tým, že zhruba asi takúto štúdiu si pripravili, že takto by to chcel. Toto by mala byť radová zástavba, radová. A toto vlastne by malo byť všetko individuálne stavby. Takže mestská rada prerokovala túto žiadosť, vzhľadom na to, že nás požiadali, vráť to naspäť, požiadala firma o prerokovanie, tak či tak by sme schvalovali len zámer a potom by ste sa mohli presne vyjadriť, ale pokiaľ by sme schvalovali zámer, tak určite by sme išli verejnú obchodnú súťaž, to je AD1, AD2. Trošku sa nám skomplikovala situácia, že teda by sme vám to možno aj odporúčili, len sme nevedeli, aké podmienky potom nastali do tej verejnej obchodnej súťaže. A preto by som povedal, že dobre, niekto sa prerokuje na komisiách, ale najväčší problém, ktorý tam nastal, tak nastal ten, že dokonca parcelné čísla týchto pozemkov, ktoré tu sú, tu je vlastne tá terajšia cyklodráha, ktorý to má trošku poznať. A toto je vlastne cesta na Muchovršok a toto je vlastne Muchovršok, toto je posledná zastava, to je tá slepá ulica, toto je cesta na Muchovršok a dozadu, ale čo chcem povedať, že vlastne v tom Ečkovom stave, kde oni prejavili záujem o tie pozemky mesta, oni teda chceli kúpiť všetko. Tento pozemok, oni sú v Ečkovom stave vlastne tri pozemky. Staré smetisko vyrovnané, hej. Toto asi niekedy pamätáte, tam to malo ešte družstvo nejaké prístrešky pre chov, čo to tam, neviem, čo to bolo dobytka, alebo čo sú tak niekde. Toto je vlastne ten vôzkok v hude, teda by sme sa zorientovali, keď vlastne tam vedlo z nízkej časti hudita. To znamená, že tu nastal taký problém, že v Ečkovom stave, keby sme teraz odsúhlasili tento zámer, aj keby ste povedali, dobre, však obstraz mnoha sa neschvaluje, ale mali by sme tam problém, pretože tá Ečková parcela zasahuje na niektorých miestach v tejto časti cesty, aby sa nestalo to, že keď vy by ste schválili tento záver, tak potom by sa to už muselo predať možno aj s týmto, teda nejaký úspešný uchádzač, ktorý by tam bol, to nemusí byť tento, lebo hovorím ešte raz, by sme išli verejnou odpovednou súťažou, ale by sa to potom už schvalovalo s tým záverom sa odpredá aj kus nejakej komunikácie, ktorá sa stále využíva na prístup v tých častiach tam, takže ja by som nebol rád, aby k tomuto došlo. Takže preto som dneska navrhol, aj keď dneska za včera to odporúčila, s tým, aby ste vedeli predbežne aj stanovisko, že mestská rada by nesúhlasila s odpredajom tohto pozemku, ktorý je tam zrekultivovaný. Tento pozemok by určite mesto si nechalo vo vlastníctve a ponúklo by k odpredaju na tento účel. Tento pozemok. Takže takýto bol zámer. Vám to dnes predniesť, ale dnes skutočne sa po detailnom nejakom vyhodnotení tej katastrálnej mapy sa prišlo na to, že teda my môžeme toto dneska schváliť. Môžeme, a teraz si tie môžete aj vy, ale museli by ste byť vedomi, že by ste ponúkali do časti predaja s týmto pozemkom aj čas tejto pevnenej cesty, ktorá je momentálne dnes funkčná ani využívaná. Takže tí, ktorí to tam poznáte, tak určite viete, o čom to je. Dobre, takže poprosím vás, z tohto dôvodu som to navrhol stiahnuť, aby sme to ani neprerokovali. Bude viacej času sa tomu venovať, predloží sa to na septembrové zastupiteľstvo s tým, že sa jasne zadefinuje podmienky, že teda by sa očledilo to, čo teda zachádza do tej Ečkovej parcely, s tým, že by sa stanovia podmienky, aká by bola najnižšia cena akceptovaná, tak zase nemusí, ale tie kritériá by sa jednoducho stanovili v jednotlivých vlastne príslušných komisiách. Takže asi tak, máte aspoň informáciu, že takýto zámer tam je. Ja sa tomu poviem úprimne, nebránim, aj som bližšie uviedol možno do budúcna, ako my by sme vedeli prepojiť túto individuálnu bytovú výstavbu,
aj časťou žagovickej ľudy, lebo viete veľmi dobre, že priestor na individuálnu bytovú výstavbu je pomerne obmedzený. Toto by mohlo byť predmetom potom aj pri zmenách v územnom pláne mesta, ktorý máme otvorený a riešiť ako ďalej aj s individuálnou bytovou výstavbou. Takže zhruba asi takto, pre vašu informáciu, aby ste boli informovaní, takýto je tam zámer. Takáto prišla žiadosť, takže nie je to nič tajné, oficiálne bola doručená, teda zaslaná elektronicky, ale len vzhľadom na to, že sa vyskytujú takéto komplikácie, ja som navrhoval, aby sme to stiahli z rokovania, aby fakt to bolo presne detailne prejdené jednotlivými komisiami výstavby, finančnou komisiou, aby vedeli, respektíve vy, aby ste sa vedeli dobre rozhodnúť pri schvaľovaní akéhokoľvek zámeru. Dobre, pre vašu informáciu z mojej strany všetko, do bodu rôzne, vás ešte poinformovať, že dnes máme informáciu zo Slovenského zvládového okraja, že predo augusta by sme mali byť oslovovaní, tí, ktorí sme boli vytipovaní, aby sme doložili tie veci, ktoré sa deklarovali, to znamená od majetkoprávneho vysporiadania, či skutočne vlastníme takéto, to, čo sa deklarovalo, pretože mnohé mesta tam mali alebo žiadatelia a zámer a viac menej to, čo deklarovali, tak by to bolo pravdepodobne sa na dlhé lakte, takže uvidíme, ako nás tí oslovia. A teda čo vlastne budú od nás chcieť a ako naďalej s nami budú rokovať, takže toto je taká informácia, ktorá je pomerne čerstvá z takých vecí, ktoré by vás mohli zaujímať. Z mojej strany do rôzneho teda všetko. Nech sa páči, sme v bode rôznom, koľvek máte slovo. Takže máme bod rôzne taký jednoduchší. Môžem teda ukončiť bod rôzne? Nič. Tu Gulašovu. Pani Gulašovu. Všetci to majú, akože neviem. No ale... No ale ona to, ona oslovila zastupiteľstvo. No, veď dobre. No a teraz sa pýta pani poslankyňa. Akože k tomu listu pani Gulašovej. No, lebo my sme sa včera vlastne bavili o tom na tej mestskej rade. Zdieľa, že povieme, že prečo nám môžeme zabrúhnuť. Dobre, môžeme povedať. V podstate v meste Žarnovica povoluje výzvy, hej, že aj v dennom centre seniorov, kde všade si hodnú rozpráva, kde písateľka informuje všetkých, že dochádza... Ale áno, veď práve. No. No. Že dochádza k privatizácii Samaritánky. Treba povedať, že Samaritánka je samostatná organizácia, nezriadená, nezaložená. Mestom Žarnovica funguje ako nezisková organizácia, má svoje orgány, má svoju riaditeľku, štatutára, zakladateľov, dozornú radu, správnu radu a tak ďalej. Takže založiť a zrušiť tú organizáciu nie je tak jednoduché. Musela by sa sprivatizovať sama. Sama. Hej. Je pravda, že funguje v priestoroch mesta, to znamená, že užíva majetok, to je z budovu a pozemky, s tým, že sama už do tohto majetku preinvestovala niekoľko násobne viac finančných prostriedkov, ako bola pôvodná hodnota tej jednej budovy, ktorú sme vlastne, nie my, ale ešte predchádzajúce vedenie a poslanci jej dali do symbolický názov. To znamená, že výstava je problém, že nemôže ďalej modernizovať tú budovu, musí preukázať vlastníctvo pozemku, hej, ako budove. A zároveň vychádza problém s poistením toho majetku. Z toho dôvodu ste sa v podstate vy poslanci rozhodli na niektorom asi v roku 2014 alebo 16, že teda sa jej odpredá táto budova za kúpnu cenu v hodnote znaleckého posudku. A ona tú kúpnu cenu vlastne spláca mesačne po 2000 eur. Keby nesplatila, neviem, je tam tuším, že niekoľko splátok, tak vlastne všetko sa ruší, platí poctivo. Splatila už viac ako 50 000 v januári 2007, to znamená, že sa s ňou uzavrela kúpna zmluva s tým, že do konca roka ešte má splatiť zvyšok.
ak tak urobí, tak vlastne nadobudne tú budovu, ktorú užíva, ktorú my už nevieme ani odčleniť, že čo je vlastne mestská budova, čo je tá nadstavba, alebo to, čo sa investovalo za iné peniaze. Takže určite k privatizácii Samaritánky nedochádza. Určite nedochádza k jej zrušeniu alebo k jej zániku. To znamená, že tí seniori alebo odkázaní ľudia na túto službu naďalej tam budú môcť fungovať. Predpokladáme, že tým, že bude budova jej, tak vlastne ešte za lepších podmienok. Takže môže ešte vlastne viac investovať do zlepšenia tých sociálnych služieb, čo poskytuje. Ja toľko. No, v podstate tomu tým nejakým základným informáciám z môjho pohľadu, čo by som potreboval nejak sa vyjadriť, čo tam sa snažila tá písateľka posúvať ďalej do verejnosti. Skutočne ten pojem privatizácia je to už dosť značne sprofanované. A chcem povedať, že Samaritánka nízková organizácia je oficiálny prevádzkovateľ takéhoto zariadenia, kde spĺňa všetky kritériá na to, aby ich mohol prevádzkovať. Teraz v princípe, aj vy keď ste sa mali rozhodovať, že ako naložiť ďalej s tým, že teda je tu jediný poskytovateľ takéto sociálnej starostlivosti, takéhoto charakteru, ktorý je zaradený v sieti sociálnych zariadení. To nie je sranda, ako si myslí pani písateľka, že takto niečo vznikne a zajtra, keď to nedovolíme a zrušíme, tak ako to niekto iný prevezme. To nikto neprevezme. Ako okresný výbor tu už nie je žiaden, hej, tak ten nemôže rozhodnúť o takýchto nejakých veciach direktívne. Tu už platia iné podmienky a iné legislatívne prostredie. Je to oficiálny poskytovateľ sociálnej starostlivosti, ktorý je zaradený v sieti a sídlil doteraz budove, ktoré vlastnilo mesto. A mali sme dve možnosti. Buď teda necháme tohto poskytovateľa v nejakej neistote a ani nemožnosti ďalej sa nejako rozvíjať a skvalitňovať tú službu, alebo jednoducho ste mu schválili to, čo ste schválili. Takže ja si myslím, že vy ste sa rozhodli logicky, že jednoducho tá nehnuteľnosť už aby sa naďalej využívala, pretože mesto, aj keby pani riaditeľke a neziskovej organizácii zrušilo nájomnú zmluvu, tak ako by sme z týchto záväzkov, aj ktorý oni majú voči tým klientom, aj teda voči verejnosti, ako by si oni mohli nejak splniť a či kto by si to zobral vôbec na zodpovednosť takéto rozhodnutie, ku ktorému nás, alebo teda vás, navádza pani písateľka tohto listu. Nerozumiem tomu, ja osobne považujem tie nejaké argumenty, ktoré sú tam absolútne irrelevantné. Môžeme sa baviť o tom, či tam je poskytovaná tá starostlivosť, tá služba adekvátne, zrejme ona vychádza z toho, že mala tam nejaké takéto, ale na to sú úplne iné orgány, ktoré kontrolujú výkon tejto služby a samozrejme, že pokiaľ by ich nesplňali, tak buď musia prijať nejaké nápravné opatrenia, aby mohli byť naďalej v sieti zariadení, ktoré poskytujú takúto starostlivosť a samozrejme sú im aj poskytované verejné zdroje, lebo táto nezisková organizácia na túto sociálnu službu je samozrejme dofinancovávaná z rozpočtu samosprávneho kraja, pretože toto je originálna kompetencia samosprávnych krajov. Takže to je trošku hĺbšia problematika, zložitejšia problematika, tak ako to písateľka vníma, alebo ako sa to vysvetľuje, ale ešte raz hovorím, pokiaľ má nejaké výhrady, skutočne môže sa obrátiť na poskytovateľa finančných zdrojov, to znamená, že to je samosprávny kraj, Banskobystrický, keď má nejaké výhrady, eventuálne, pokiaľ sa obráti na mňa ako na poslanca, na členov správnej rady, ktorí sú tam za mesto, ale toto, čo vlastne ona nejak tak požaduje a čo tam vyhlasuje, tak je to skutočne taká snúška nejakých svojich predstav, svojich hodnotení, svojich výrokov a návrhov na riešenie. Takže ja osobne si myslím, že
nemali by sme sa ani s tým nejakým spôsobom zaoberať lepšie, ale pokiaľ vy by ste navrhli nejaké riešenie, nech sa páči. Takže, k tej žiadosti. Nie, ja som len toľko chcela, aby písateľka vlastne vedela, že všetci s tým boli oboznámení, dostali sme to mailom, ale bezpredmetné sa zaoberať niečím, čo nie je pravdou. Asi tak. Tak. Ja by som sa na to dodala, že tak ako boli tie zmluvy schválené na mestskom zastupiteľstve, tak sa oni aj plnia. Ona naozaj pravidelne spláca tú kúpnu cenu tej nehnuteľnosti, takže tam nie je žiadny problém. Ďakujem pekne. Sme v bode rôzne ešte. Nech sa páči, pokiaľ nie, máte dobre rôzne. Pokiaľ nie, ja by som teda ukončil bod číslo 6, aby sme prešli k interpeláciám poslancov. Sme v bode číslo 7. Nech sa páči. Pokiaľ nie sú interpelácie, ukončím teda aj bod číslo 7. Prejdeme k interpeláciám občanov, občiansku verejnosť. Nemáme, takže by som ukončil aj bod číslo 8, prešiel by som k záveru. Ďakujem vám veľmi pekne. Ja sa zároveň nejak tak ako chcem aj ospravedlniť, že som vás povolal kvôli tomuto rokovaniu alebo tým bodom, ktoré sme zaradili to. A myslím si, že je to dobrá vec, ktorú by sme mohli využiť. Takže ešte raz veľká vďaka vám, že ste si aj v tom dovolenkovom období našli čas, že ste prišli dnes na rokovanie. A teším sa pri prerokovávaní žiadosti 12. septembra. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.